Vitajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu, kde sa dnes zameriame na jednu z najtemnejších a najzáhadnejších postáv slovanského folklóru upíra, respektíve upírku. Ide o bytosť, ktorá prekrýva hranicu medzi životom a smrťou, tajomne sa pohybujúcu medzi svetmi živých a mŕtvych. Jej príbeh, ktorý sa vyvíjal cez stáročia, spája pruky dávnych pohanských verení, neskorších kresťanských interpretácií a moderných popkultúrnych predstáv. Dnes vám predstavíme nielen historický kontext tejto bytosti, ale aj rituály, ktoré sa s ňou spájali, jej symboliku v slovanskej kultúre a to, ako je vnímaná v súčasnosti, historické korene a vývoj mýtu o upírovi. Staroslovanské predstavy upír či upírka má svoje korene v staroslovanskej mytológii, kde sa prvotne vyskytovali viaceré formy nemrtvých bytostí, ktoré sa živili životnou silou alebo krvou. Tieto bytosti boli často spojené s tragédiami, nevysvetliteľnými úmrtím a chorobami, ktoré zasiahli malé komunity. Verilo sa, že takáto bytosť vzniká, keď duša neodíde pokojne po smrti, buď kvôli nevyriešeným záležitosťam, zlým skutkom počas života alebo iným posvetným príčinám. Prechod k upírovi v kresťanskej tradícii. S príchodom kresťanstva sa pôvodné pohanské predstavy o nemrtvých bytostiach začali transformovať. Upír sa stal symbolom hromadenia zloby, hriechu a neodvratného trestu. Kresťanská ikonografia často prezentovala upírov ako varovanie pred hriechom a odklonom od Boha. V tejto etape sa upír lomka upírka začal zobrazovať ako stvorenie, ktoré sa živí krvou, symbolom životnej sily, čo zosilnilo vnímanie tejto bytosti ako parazitickej a nebezpečnej. Regionálne variácie a folklórne príbehy. V slovanskom folklóre existuje množstvo regionálnych príbehov o upíroch. Niektoré príbehy opisujú upírov ako osamelé, temné postavy, iné ako súčasť väčšieho spoločenstva mŕtvych, ktoré sa vzopierajú prirodzenému cyklu života a smrti. Upírka, ženská forma tejto bytosti, je často zobrazovaná ako záhadná. Nesmierne krásna, ale zároveň nebezpečná bytosť, ktorá očarúva svojou príťažlivosťou a láka nevinných do svojej pasce. Rituály a obranné praktiky proti upírovi, preventívne rituály a ochrana komunity. Naši predkovia vyvinuli rôzne spôsoby, ako predchádzať návšteve upírov. Medzi najčastejšie obranné prostriedky patrili ochranné amulety a talizmany. Ľudia nosili so sebou prírodné predmety, ako boli čerstvý cesnak, posvätné bylinky či kryštáľ, ktoré mali odpudzovať zlo, umiestnenie symbolov. Dvere a okná boli zdobené krížmi, svetou vodou a inými ochrannými symbolmi, rituály pohrebu. Veľký dôraz sa kládol na správne pochovanie mŕtvych. Podľa viery, ak bol pohreb vykonaný nesprávne, duša by mohla ostať v svete živých a premeniť sa na upíra. Spoločenské zvyky. V niektorých dedinách sa verilo, že upíra možno zastaviť, ak sa rodina alebo komunita zrazili na spoločné obranné modlitby či pôstne obrady. Špecifické rituály pre odvrátenie upírskej moci. Medzi ďalšie praktiky patrili aj obete a modlitby vykonávané na konkrétnych miestach, napríklad pri prameňoch alebo na hroboch významných osobností. Starší z dediny často slúžili ako duchovné autority, ktoré mali moc vysvietenia a očistenia miesta, ak sa prejavili známky prítomnosti upíra, symbolika upíra a upírky v slovanskej kultúre. Krv a životná sila. Krv bola v slovanskom myslení nielen symbolom života, ale aj duchovnej sily. Upír, ktorý sa živí krvou, je tak stelesnením parazitizmu, odoberá to, čo je živé, aby sa sám udržal. Tento symbolizmus je úzko spätý s myšlienkou, že životná sila je vzácna a nesmie byť zneužívaná. Krása a nebezpečenstvo. Upírka je často zobrazovaná ako nesmierne krásna žena, ktorá svojou záhadnou príťažlivosťou láka obete. Táto dvojakosť, vonkajšia krása a vnútorné nebezpečenstvo, rezonuje s archetypom temnej vášne a nevyhnutnosti zániku. Ak sa človek nechá zviesť, morálny a spoločenský odkaz. Mýty o upíroch slúžili nielen ako vysvetlenie nevysvetliteľných tragédií, ale aj ako morálne poučenie. Upozorňovali na následky nezodpovedného správania, hriechu a nedostatku úcty k prírodným zákonom.
Upírka sa tak stala symbolom, ktorý varoval pred prílišnou sebeckosťou a amorálnosťou. Upír a moderná kultúra, transformácia v popkultúre, v modernej dobe sa obraz upíra a upírky pretransformoval a stal sa pevnou súčasťou literatúry, filmu a televízie. Z pôvodne desivých a obávaných bytostí sa postupne vyvinuli do komplexných postáv, ktoré často nesú prvky tragédie a romantiky, literatúra a film, klasické príbehy ako Dracula alebo moderné adaptácie v seriáloch ako True Blood či The Vampire Diaries prepracovali mýtus o upíroch a priblížili ho novým generáciám. Videohry. V videohrách, napríklad v sérii The Witcher, sa upíri a upírky objavujú ako komplikované postavy, ktoré zosobňujú konflikt medzi temnotou a svetlom, móda a umenie. Upírka sa stala aj inšpiráciou pre módne návrhy, umelecké diela a hudbu, čím sa jej obraz stal súčasťou subkultúr a alternatívneho umenia, ekologické a filozofické interpretácie. Moderní myslitelia a umelci často interpretujú upírov aj v ekologickom a filozofickom kontexte. Upírka môže byť symbolom konzumného spôsobu života, ktorý saje energiu spoločnosti či odrazom temných strán ľudskej duše. Tieto interpretácie prinášajú nový pohľad na starodávny mýtus a robia ho aktuálnym pre dnešný svet. Zaujímavé otázky pre poslucháčov. Pred ukončením tejto epizódy by sme vám radi položili niekoľko otázok, ktoré by mohli inšpirovať vaše vlastné úvahy a diskusie. Môže moderný obraz upíra lomka upírky odrážať naše súčasné obavy a túžby, ako sa mení symbolika upírov v ére digitálnych médií a globalizácie? Čo hovorí o našej spoločnosti, že fascinácia upírami pretrváva aj po stáročiach? Aké paralely vidíte medzi upírom ako symbolom životnej sily a dnešným konceptom energetickej vyčerpania? Môže byť mýtus o upírovi inšpiráciou pre environmentálne alebo psychologické reflexie na modernú spoločnosť? Ako by sme mohli interpretovať kontrast medzi pôvodnou desivou povahou upíra a jeho neskoršou romantizáciou v popkultúre? Čo nám to hovorí o zmene našich hodnôt a estetických preferencií v priebehu času? Upír či upírka je jednou z najkomplexnejších postáv slovanského folklóru, ktorá prešla dlhou cestou od desivého symbolu hriechu a zla k postave, ktorá rezonuje s modernými témami lásky, tragédie a spoločenskej kritiky. Jej príbeh je svedectvom o tom, ako sa starodávne mýty dokážu transformovať a zároveň zachovať svoju základnú podstatu. Dúfame, že vás dnešná epizóda inšpirovala k ďalšiemu premýšľaniu nad tým, ako sa naše kultúrne predstavy menia a čo nám môžu povedať o nás samých. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Ak máte svoje názory alebo skúsenosti so záhadami spojenými s upírmi, podeľte sa s nami. Tešíme sa na vaše komentáre a diskusie. Dovidenia pri ďalšej epizóde, kde sa budeme venovať ďalším fascinujúcim bytostiam našich predkov.